Ahojte, volám sa Katarína Juríková a pracujem ako doktorantka na katedre genetiky na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. Som doktorantka, teda vedec v zácviku, to znamená, že pracujem v laboratóriu a skúmam mikroskopické organizmy, ktorým hovoríme kvasinky. Zároveň sa podielam na príprave úloh na biologickú olympiádu a okrem toho sa budem tento rok podieľať aj na príprave súťaže Envy Talent. Súťaž Envy Talent je okrem iného zároveň veľmi dobrou prípravou na biologickú olympiádu, pretože úlohy, ktoré nájdete v Envy Talente, sú štrukturované logicky a sú veľmi podobné tým, s ktorými sa môžete stretnúť aj na olympiáde. Biologická olympiáda je súťaž, v ktorej sa študenti základných a stredných škôl môžu bližšie zoznámiť s prírodovedou, prírodopisom a nakoniec biológiou, to znamená s vedou o živote. Vďaka biologickej olympiáde môžete lepšie pochopiť, ako fungujú rôzne javy v prírode, aké sú procesy v ľudskom tele, ktoré rastlinky sú jedovaté, ktoré sú liečivé, ako spoznať chráneného živočícha a podobne. Okrem toho, žiaci stredných škôl sa vďaka biologickej olympiáde môžu dostať do celého sveta. To sa podarilo napríklad aj mne, keď som sa vďaka biologickej olympiáde dostala na 2 rôzne kontinenty, do Kanady a do Indie. Úlohy Envy Talentu pre vás bude pripravovať tým 3 ľudí. Okrem mňa to bude ešte Monika Piechová a Jaro Ferenc. Úlohy nájdete už od 1. čísla v časopise Strom, budeme ich pre vás pripravovať každý mesiac. Snažili sme sa ich vymyslieť tak, aby boli pre vás zaujímavé, ale aby vás zároveň aj dobre pripravili na biologickú olympiádu. Na najlepších z vás budú čakať vecné ceny. Už sme zvedaví na vaše prvé riešenia.